Prečo je dôležité obsadiť 7. alebo 2. radu ťažkými figurami, ideálne vežami? Aj o tom si ukážeme a povieme v dnešnom videu a ukážeme si priamo ukážku z partie. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri rýchlych analýzach mojich partií z portálu, šachového portálu liches.org, ktoré som vyberal alebo vyberám špeciálne pre vás. Nie je ich cieľom hĺbková analýza nejakých teoretických noviniek, ale skôr ukázať základných šachových princípov, ktoré keď budete dodržovať, aplikujete vo vašich partiách, tak som presvedčený, že vaša hra sa oveľa, oveľa zlepší, alebo teda sa vám bude oveľa, oveľa viacej dariť. Tuto partiu som vyhral aj práve preto, že aktuálne som sa vrátil k fantastickej knižke od Arona Nimcoviča, Môj systém, a presne tam on má kapitolu o vežiach, o obsadení vlastne stĺpca a následne obsadení 7. rady. V podstate obsadenie stĺpca je iba ako keby nejakou základnou časťou alebo fázou a ten cieľ je vlastne obsadenie 7. respektíve 8. rady. Ale o tom si ešte prečítate v knižke Môj systém, ktorú každému veľa doporučujem. Si pozrieť, je to taká šachová abeceda, pokiaľ teda to so šachmi myslíte vážne. A mne sa podarila jedna pekná partia, v ktorej som práve tento to obsadenie 7. rady využil a viedlo to teda k víťazstvu. Bol som bielý, môj super bol môžem prečítať, Nick Dada 14.03. Zhodou okolností malá Dada, keď tak poviem, o 9 elo viacej v tom danom čase, keď sme spolu hrali, ale to nie je dôležité. No a ešte teda na úvod poviem toľko, že všetky tieto partie, na ktoré sa spoločne pozeráme, sú bleskové partie, 3 plus 2, 3 minúty na 2 sekundy, 3 minúty a 2 sekundy na ťah. Bleskoky by sa nemali analyzovať, pretože tam vzniká strašne, strašne veľa chýb, ale ako to býva mojim zvykom, veľmi rád pravidla porušujem. A toto je jedno z nich, ale práve preto, že nebudeme sa venovať nejakej hĺbkovej analýze samotnej partie, ale skôr si ukázať toho princípu obsadenia 7. rady a jeho využitia. Hralo sa otvorenie, ktoré možno nájdete v knižkách aj pod názvom Karokan. No a teraz čierna, predpokladám, že to bola žena, zahrala jazdec na D7. Tu sa dá pokračovať rôznymi spôsobmi, jazdec D3, možno LS D3 a podobne a podobne. Ja som teda si povedal, že som bol taký naivný a išiel som dámou na E2, a to z jednoduchého dôvodu, pretože tuto je taká jednoťahová pasca a kto to poznáte, tak asi viete. Ak by tu čierny teraz pokračoval v takomto bežnom vývine, išiel by jazdcom na F6, jazdcom z G na F6, tak prichádza jazdec na D6 mat, takže vyskúšal som tak akože pozornosť, treba skúsiť, to neskúsi, tak ten nemá. No ale Dada sa nechala odplašiť. Nevýhoda toho dáma E2 je, že vlastne ten strelec tu zostáva taký zablokovaný, ale nič to, ona išla teda tým druhým jazdcom na F6 a moju jednoťahovú pascu mi prekazila. A tak pokračoval som ďalej, pokiaľ som si toho pešiaka na D4, tí jazdci sa vymenili, prichádza jazdec na F6, zase visí dáma, tak som s ňou musel ustúpiť. Takže v podstate ten čierny z toho otvorenia vychádza pomerne veľmi dobre, pretože ten biely, ten svoj náskok vo vývine, asi by som povedal, že asi aj nejak zahodil práve kvôli tomu manévru dáma E2, dáma E4, dáma C2, takže sme vo 8. ťahu a biely sme aj 4 ťahy s dámou, čo nie je úplne štandardné a samozrejme, že to ani vyslovene neodporúčam. Ale sú typy pozícií, kde to v zásade nevadí a pokiaľ sa bavíte šachmi tak ako ja, tak treba si to jednoducho vyskúšať. G6, ten čierny teda stavia taký domček, obidve strany dokončujú vývin, vidíme, že sme v 11. ťahu a máme obidvaja spravenú rošádu, čo je veľmi opäť dôležitá taká vsúka, ktorú si teraz dovolím spomenúť. Okrem toho, že teda obsadzujeme nejakým spôsobom centrum, tak chceme aj zabezpečiť svojho kráľa práve vďaka rošáde. Strelec E6, toto ma trošku ako keby celkom zaskočilo,
uvidíme možno aj, že prečo za chvíľku, tak ja dokončujem vývin, išiel som strelcom na G5, dáma na B6, aj ten čierny vlastne dokončuje vývin, spojil veže, biely takisto má spojené veže, takže teraz vlastne prechádza taká nejaká fáza koordinácie tej figúry. No a ja som na F4 a práve toho strelca som tu ohrozil. S tým, že teda keby som ho vyhodil, tak tomu bielemu tu vznikne taký dvojpešiak vlastne izolovaný, ktorý mohol byť ľahkým terčom útoku. On sa s ním rozhodol ustúpiť na D7, čo asi možno sa dá nejak analyzovať, či to je dobre, či možno na D5, netuším. Každopádne išiel na D7, no a ten biel jednoducho pokračoval a zapája ešte veže. Veže ešte nie sú zapojené, vidíme tu voľný stĺpec, takže vieme, že veža má ísť na voľný stĺpec a navyše tá veža vlastne teraz aj priamo ohrozuje a chce vyhodiť pešiaka na E7. No a tu spravil v takejto, nazvime to úplne nevinnej situácii, ten čierny podľa mňa veľkú chybu, lebo teda asi mal jednoducho istou vežou brániť toho pešiaka. Asi to by bolo také najrozumnejšie, ale on teda sa rozhodol, že bude ohrozovať tieto figúry, ktoré tu stoja, zahral H6. Možno aj ten jeho zámysel bol taký, že ja teraz fabulujem, že keby som ustúpil, tak mi môže, ale môže tomu bielemu dať vlastne takúto vidličku, možno s týmto, ten čierny ako keby hral to H6, no ale asi to najpresnejšie bolo jednoducho ísť to vežou pokryť toho pešiaka a jednoducho pokračovať ďalej v partii. Po H6 ale to dáva tomu bielemu prekvapivo taký rýchly útok, pretože ja som teda vyhodil toho jazdca. On ho zobral pešiakom, no a teraz vlastne tu sa otvára cesta tej veži. To je presne to, o čom píše Nimcovič vo svojej knižke Môj systém, takže netreba váhať, hneď tam ísť, hneď obsadiť tú 7. radu a vidíte, že v podstate z nevinnej situácie na dva ťahy ten čierny zrazu je trošku v takých ako keby komplikáciách, pretože je ohrozený strelec, ktorého ten biely by chcel v pohode vyhodiť, no ale hlavne tá väža zrazu z tábora bieleho sa veľmi rýchlo presunula do tábora čierneho, čo nie je veľmi príjemné. Čierny kryje toho strelca, no a biely zosiluje ten tlak na tom E-stĺpci. No a tu sa čierny vlastne rozhodol, že tých veží sa potrebuje zbaviť, že ich chce vymeniť. Išiel vežou na E8 a teda dúfal v to, že sa jednoducho tie veže povymieňajú a bude nejakým spôsobom v pohode. A tu proste úplne a tempo som ako keby neváhal a treba jednoducho zaútočiť na toho kráľa, pretože keď sa pozrieme, máme obsadený 7. stĺpec, 7. rad, máme obsadený H-kový stĺpec, naše figúry útočia na kráľa, teda aj dáma so strelcom a dokonca aj jazdec. Všetky figúry útočia na kráľa a toto by bola veľká škoda to nevyužiť, takže hneď prichádza obeť, rozbitie vlastne toho krytu pred čiernym kráľom. Čierny to teda vyhodil, biely to zobral dámou a hrozí tomu čiernemu jednoťahový mat. Ešte sa pokúšal vymeniť jednu vežu, ale dochádza vlastne k situácii, kedy v podstate akýkoľvek ťah alebo čokoľvek vedie k tomu, že čierny dostáva mat a nedokáže ho pokryť, takže tu ešte čierny vyhodil jednoducho pešiaka na B2 a skúša možno, že aj mne tomu bielemu dať jednoťahový mat, ale teda dostáva on mat dámou na G7 a to práve vďaka tomu, že biely neváhal a hneď obsadzoval stĺpec, hneď presúval veže na tú 7. radu a ten tlak potom po tej 7. rade vlastne viedol k veľmi, veľmi rýchlemu matu. Ten kľúčový moment, čo bolo to vlastne H6, také zaváhanie, to je v 14. ťahu a mat nastal v 21. ťahu, takže viete, alebo sami vidíte, ako veľmi rýchlo môže takéto drobné zaváhanie viesť doslova ku
katastrofe. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Pokiaľ sa vám video páčilo, budeme rád za váš like, dislike, odber, komentár a rozhodne teda vám odporúčam, pokiaľ môžete, Veže patria na Voľný Slupec a na ten Voľný Slupec patria preto, aby sa potom premiestnili na 7. alebo 8. radu, respektíve 2. a 1. v prípade Bieleho. Želám vám pekný deň a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.